Je to slovenský východ, ale v tomto okamihu to na tomto mieste pripomína divoký západ. Obyvatelia osady sa rozutekali do lesa, len čo pilčíci ukončili svoju prácu. Je to presne tak, jak v Amerike, keď robia hromadné vypredaje po Vianociach. Na píly a sekery pritlačili nielen miestni siláci, ale aj ženy a deti. To je veľký radosť, že človek nekradne to drevo. Dobre dreva. Parádne, super. Teraz nerozprávame, že ideme drogy. Do chatrčí si osadníci mohli odniesť konáre aj haluzinu. Zo pár horúcich hlav ale museli schladiť policajti. Poďme za cestu, som povedal. Boli už aj také chvíle, že strom ešte ani poriadne nespadol a už 5 na ňom viseli. Lesníci však vedia, že toto drevo miestnym dlho nevydrží a nelegálne drancovanie okolitých lesov opäť naberie na obrátkach. Toto je ich typická robota. Podnasekávajú si ho, strom vyschne a potom ho zrúbu. Policajti im idú tvrdo po krku, no krádeží dreva je stále dosť. Je bežné, že po ceste pochoduje kmeň s koreňom. Pôvodný les pripomína už len zo pár posledných mohikánov. Pod nimi síce rastú nové stromy, no zdá sa, že ich osud je už teraz pečatený. Z Rakús Marek Vnenčák, televízia Mark.